Vážení členovia Národnej vodíkovej asociácie, ďakujem za túto príležitosť spojiť sa s vami aspoň na diaľku a takto vás pozdraviť pri príležitosti vášho valného zhromaždenia. Robím to aj preto, že téme rozvoja vodíkového trhu a technológií v Európskej únii sa intenzívne venujem nielen v posledných mesiacoch. Som v súčasnosti spravodajcom Európskeho parlamentu pre Európsku vodíkovú banku, iniciatívny projekt Európskej komisie, ku ktorej pripravujeme stanovisko. Pred ešte jeho vznikom som si vypočul názory mnohých aktérov v tejto oblasti priemyselných podnikov, asociácií, zväzov neziskových organizácií v rámci celej Európskej únie, ale aj na Slovensku. Môžem povedať, že som dostal veľa cenných podnetov, ktoré sa objavili v návrhu pozície, ktorú doteraz na jeseň čaká legislatívny proces v Európskom parlamente. Hodnotné podnety som dostal aj od vás, Národnej vodíkovej asociácie, tak v návrhu nájdete napríklad podporu pre malé a stredné podniky pri rozvoji vodíkových technológií. Iste viete, že Európska komisia spúšťa v novembri prvú pilotnú aukciu Európskej vodíkovej banky. Jej podmienky sú už nastavené, takže do tohto rozbehnutého vlaku sme nevedeli my v Európskom parlamente vstúpiť. Komisia sa inšpirovala úspešnou realizáciou mechanizmu spoločného nákupu plynu a nás ako Slovákov môže naplňať hrdosťou, že za vznikom stojí výkonný podpredseda Európskej komisie Maroš Šefčovič. Verím, že do súboja o 800 miliónový balík sa zapoja aj nejaké slovenské subjekty a že aj uspejú. My budeme aukciu pozorne sledovať a pokiaľ bude možné ju skvalitniť, naše návrhy zapracujeme do pozičného dokumentu k Európskej vodíkovej banke. Kľúčové je, aby do budúcnosti bola táto podpora rozdeľovaná proporcionálne a neťažila z toho len západná časť Európy, ktorá má v oblasti vodíka náskok. Čo však tento mechanizmus, ktorý by mal byť silným impulzom pre vodíkové hospodárstvo v Európskej únii, môže priniesť našej krajine, teda Slovensku? Zhrnul by som to do troch hlavných bodov. Prvým je podpora produkcie vodíka. Slovensko je priemyselná krajina a vodík sa javí ako dobrý prostriedok na dekarbonizáciu ťažkého priemyslu, ako sú sektory výroby ocele, chemikálií, pohonných látok a podobne. Napokon už v súčasnosti sa využíva vodík výhradne tzv. Šedý vodík, ktorému, ako viete, v Európskej únii teraz neprajú. Napokon už v súčasnosti, dá sa povedať, tento šedý vodík prechádza obdobím veľkej kritiky, aj keď sa vyrába parnou reformáciou zo zemného plynu. Podpora ale sa bude týkať najmä zeleného vodíka s využitím elektrolízerov a prebytočnej energie z obnoviteľných zdrojov. Samozrejme aj s ďalšími kolegami sa v súčasnosti bavíme o tom, či a ako by sme eventuálne vedeli do tejto podpory zakomponovať aj tzv. Nízkouhlíkový vodík, vrátane aj tzv. Ružového vodíka, teda aj vodíka vyrobeného zo jadrovej energie. Európska vodíková banka by mala podporovať obstaranie elektrolízerov pre priemysel, najmä v spojení s využitím solárnych panelov a veternej energie. Pre Slovensko je ale dôležité, že nezavrhujeme naozaj, ako som už spomenul, aj výrobu vodíka z jadrovej energie, či s využitím technológie CCUS, kde vieme využiť náš dominantný zdroj výroby elektrickej energie i to, že sme výrazne plynofikovaná krajina v rámci Európskej únie. Tu sa dostávam tak k druhému bodu a tým je využitie existujúcej plynárenskej infraštruktúry pre vodík. Budeme podporovať jej retrofitting na vodík. Výhodou môže byť, že
oblasti prepravy a skladovania sú naozaj na to veľké možnosti. Po roku 2030 sa očakáva veľký dopyt po vodíku, ktorý nedokáže Európska únia uspokojiť iba z vlastných zdrojov. Napríklad aktualizovaná vodíková stratégia v Nemecku počíta až so 70% vodíka dovezeného zo zahraničia. Na to musí byť pripravená celá plynárenská infraštruktúra a Slovensko môže využiť existujúce plynové prepojenia so všetkými susednými krajinami. Z hľadiska uschovávania, respektíve uchovávania, dá sa povedať skladovania energie, je vodík dá sa povedať ideálnym skladovacím médium, pretože dokáže vďaka svojim vlastnostiam absorbovať viac energie ako tie klasické batériové úložiská a Slovensko má rovnako veľký objem podzemných zásobníkov, ktoré by sa dali využiť tiež na uskladovanie vodíka. Tretím bodom, ktorý by som rád zdôraznil, je využitie slovenského odborného a vedeckého potenciálu. Výskum vodíkových technológií je do budúcnosti veľmi dôležitý a som veľmi rád, že na Slovensku máme vedecké centrá, napríklad pri Technickej univerzite Košice, ktoré nás dokážu držať v popredí tohto kľúčového výskumu. Rád by som zdôraznil, že som pripravený vám podať pomocnú ruku aj v rámci možností, ktoré máme v Európskom parlamente a vo výbore pre priemysel a energetiku ITRE. Dovolte, aby som vám nakoniec zaželal plodné rokovanie a veľa úspechov pri rozvíjaní vodíkového hospodárstva, ktoré sa môže aj na Slovensku stať strategicky veľmi dôležitým.